Nemocnica drží krok s dobou, dôkazom toho je aj chirurgické oddelenie. Za ten rok aj pol sa nám podarilo rozšíriť spektrum operatívy nielen tých nezhubných benigných ochorení, ale najmä tých zhubných ochorení. A to tak, že máme a ponúkame škálu od mini-invazívnej onkologickej chirurgie, to znamená laparoskopie, cez veľké operačné výkony až po rozsiahle multiviscerálne resekcie, to znamená odstránenie viacerých orgánov. Nemocnica Poprad je jedno z mála pracovíc, z ktorej sa vykonávajú unikátne operácie HIPEC. Ide o to, že určité typy ochorenia, zhubných ochorení teda, se dostanú do štádia, kedy neexistuje adekvátna liečba. Chemoterapia je vyčerpaná, chirurg tam viac menej už neurobí nič a tí pacienti sú odsúdení na smrť. Skrátka HIPEC znamená peroperačnú hypertermickú aplikáciu cytostatík. To znamená, že špeciálnymi hadicovými setmi napojíme pacienta na zase špeciálnu pumpu a ďalších 90 minút preplachujeme tú dutinu brušnú v hypertermii, to znamená pri nejakých 42-43 stupňoch Celzia kombináciou cytostatík a likvidujeme vlastne všetky tie buňky, ktoré tam ostávajú mikroskopicky. Operačný tým, ktorý vedie onkochirurg Karel Kroupa, dokáže vďaka tejto metóde skvalitniť a predĺžiť život aj ťažkým onkologickým pacientom. Je to moderný spôsob liečby, ktorý je vhodný pre určitý počet pacientu alebo určité typy zhubných ochorení a je to jeden z najmodernejších prístupov na svete. Komplexná starostlivosť o pacientov bude pokračovať aj v novej onkochirurgickej ambulancii. Je to pomocka pre obvodných lekárov, pre špecialistov na ambulanciách, aby vedeli, keď zistia u určitého pacienta určité ochorenie, aby ho vedeli poslať a aby mali kde ho poslať. Aby nemusel za diagnostikou alebo za operáciou cestovať do Košíc, do Prešova, do Banskej Bystrice. Dočasne bude fungovať v priestoroch chirurgickej ambulancie na druhom poschodí polikliniky. Od pondelka do piatku vždy od 1 hodiny do 15:30 tam je lekár, ktorý vyšetruje pacientov, usmerňuje ich na určité vyšetrenia, ktoré potrebujeme k tomu, aby sme pacienta mohli odoperovať. Proste vieme mu poskytnúť od diagnostiky cez operáciu, pooperačnú starostlivosť a onkologickú následnú starostlivosť absolútne všetko. Zdravotná starostlivosť tak bude opäť o čosi bližšie k pacientovi.